odpravíme. Ty kedy začneš točiť? Dobre? Ja mám také divné vlasy, nevadí ti to? Bude to také Počkaj, najprv františkanské. krajší objekt, až potom ďalší. On je debil. Jaj, ty už to. Dobre, dobre. Tak, už teraz budeme bez nadávok. My sme vždy boli bez nadávok, ty truba. Dobrý deň. Milí kamaráti naši, my by sme vás, môžeš mi čítať z peria, môžeme to naraz hovoriť. My by sme vás radi pozvali na tábor tohto ročný. Tábor. Tento náš tábor sa volá Tábor františkánskej mládeže. Inak známy pod skratkou Čítaj Gifra. mi z perí. G. Fra. Tak tento tábor sa uskutoční tohto roku 2012. 2012. Ešte ti čítam spier, či už nie? Už vymýšľaš sama. Dobre. Bude sa konať konkrétne v termíne 23. júla až 29. júla. Áno. Začneme v Podolinci a budeme putovať každý deň nejakých pár kilometrov, až sa dostaneme do mesta Levoče. Všetko je správne. Tu podal si dátum? Áno, 23. až 29. keď si to náhodou nepočul. Dôležité je, aby ste sa prihlásili na tento tábor a teda čím skôr. Konkrétne do 30. júna. Kto sa prihlási skôr, zaplatí normálnu cenu. To sa prihlási neskôr. Nebude musieť platiť, lebo ho nevezmeme. Presne tak, takže sa prihláste normálne, čím skôr ešte tento týždeň.